Rozprávka o kúzelnom slovíčku prosím. Za 7 horami a 7 dolinami, za lúkou plnou motýľov a potokom, čo si vždy rozlial viac vody, než uniesol, stál les. Nebol to obyčajný les. Žili v ňom totiž zvieratka, ktoré rozprávali. A nie len, že rozprávali, oni sa aj hádali, smiali a najradšej zo všetkého robili hostiny. Jedného dňa sa v lese rozniesla novina. Ježko Jerguš pečie obrovskú tortu z malín. A všetci vedeli, že Jergušové torty sú také dobré, že sa po nich oblizuje aj Líška, ktorá inak predstiera, že ona sladké vôbec nie je. Do Jergušovej kuchyne sa začali nenápadne zakrádať zvieratá. Najprv myška Milka. Prisunula si stoličku, vyšplhala sa k stolu a povedala: Daj mi kúsok tej torty. Ježko zdvihol obočia a odvetil: Ale veď si nepovedala kúzelné slovíčko. Kúzelné slovíčko? Čo som ja? Kúzelník? Čudovala sa myška. No, bez toho ti z torty nedám ani omrvinku, odvetil Jerguš. Myška sa urazila, dupkla nohou a odpochodovala. Onedlho prišiel Zajko zvonko. Vykrikol: Hej, Ježko, sem s tou tortou! Veď ma už brucho bolí od hladu. A kúzelné slovíčko? Spýtal sa Jerguš. Abrakadabra? Skúšal Zajko. Nie, usmial sa Ježko. Iné. Zajko škrabal ušami, až sa mu zamotali, ale nič neuhádol. Potom sa dovalil medveď Brúmko. Celý les sa otriasal, ako dupotal. Ježko, daj mi pol torty, zareval. Jerguš sa nedal zastrašiť. Bez kúzelného slovíčka ani mrkvu nenatrieš. Medveď zamrmlal, že on kúzla nepotrebuje a urazene odkráčal. A takto šlo celý deň. Každé zviera chcelo tortu, ale nikto nevedel povedať kúzelné slovíčko. Večer, keď už bol Jerguš unavený, zaklopala na dvere sovička Soňa. Dobrý večer, Jerguš, pozdravila zdvorilo. Počula som, že máš tortu. Mohla by som, prosím, ochutnať maličký kúsok? Ježko sa usmial od ucha k uchu. Aha, to je ono. Kúzelné slovíčko je prosím. A hneď jej odkrojil krásny kúsok torty. Len čo sa to roznieslo, zvieratka sa začali schádzať späť. Najprv nesmelo, potom už s úsmevom skúšali. Prosím, môžem aj ja? Pýtala sa myška. Prosím, daj aj mne, dodal Zajko. Prosím, len maličký kúsok, zahundral medveď. A hľa, za každým, keď zaznelo to malé čarovné slovo, torta sa akoby sama rozrástla. Bola to naozaj kúzelná torta. Nikdy sa neminula, pokiaľ ju niekto pýtal so slovíčkom prosím. Ale čo bolo ešte zaujímavejšie? Zvieratka čoskoro zistili, že kúzlo funguje aj inde. Na druhý deň prišla myška Milka k veveričke. Požičaj mi prosím oriešok, povedala trošku nesmelo. A hľa, veverička jej nedala len jeden, ale rovno 3, lebo je to znelo tak pekne, že jej srdce zmeklo ako čokoláda na slnku. Zajko zvonko skúšal svoje šťastie, keď mu spadla mrkva do potoka. Rybka, prosím, podaj mi ju. A rybka naozaj vyskočila. Mrkvu mu šup do labiek a ešte sa pritom uškrnula, ako by vedela, že aj ona sa stala súčasťou kúzla. Najväčšiu zmenu však zažil medveď Brúmko, keď raz požiadal Líšku. Prosím, podrž mi chvost, kým sa vyšplhám na strom.
Líška sa tak prekvapila, že mu ten chvost držala s radosťou. Les sa postupne zmenil. Neboli to už len zvieratá, ktoré sa naháňajú za dobrotami. Bol to les, kde sa všetci k sebe správali zdvorilo, kde si navzájom pomáhali a kde slovo prosím znelo tak často, že sa ešte aj vtáčiky snažili cvrlikať niečo podobné. Ježko Jerguš si spokojne sedel pred svojou pecou, hladkal si brucho a usmieval sa. Keby som vedel, že jedno malé slovičko dokáže urobiť taký veľký zázrak, naučím vás ho už dávno. A tak sa v lese všetci naučili, že prosím nie je len zdvorilosť, ale aj kúzlo, ktoré otvára dvere, pečie nové kúsky torty a robí svet krajším. Odvtedy, keď niekto niečo chcel, už nikdy nezabudol povedať prosím. A teraz sa poďme zahrať na kúzelníkov. Vieš, ktoré slovíčko bolo v tejto rozprávke najkúzelnejšie? Áno, slovíčko prosím. Skús ho povedať nahlas. Poď so mnou. Prosím. Výborne. A teraz si predstav, že za každým, keď to slovíčko povieš, sa niečo pekné stane. Možno sa niekto usmeje, možno ti niekto pomôže a možno ti doma pribudne aj malý kúsok dobrej nálady. Tak čo? Skúsiš dnes použiť kúzelné slovíčko? Ak sa ti rozprávka z lampičky páčila, nezabudni dať odber a like, alebo mi napíš do komentára, o čom by si chcel ďalšiu rozprávku. Teším sa na teba pri ďalšej rozprávke z lampičky.